Ahojte, rozhodla som sa pre vás konečne natočiť video, ktoré ste tak veľmi chceli a ja som ho teda natočiť chcela tiež, ale som nemala k dispozícii kameru. Teraz ju už k dispozícii mám, točím o svojej krstnej a krstného v Rimavskej Sobote. A veľmi sa na to teším, som zvedavá, ako mi to pôjde. Keďže mám momentálne veľa kozmetických produktov, o ktorých by som vám rada povedala, tak som sa rozhodla ako prvé video natočiť Cosmetic Random, ktorý máte radi. Tým pádom vám predstavím nové produkty touto novou videovou formou. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a takisto dúfam, že budete tolerantní a zhovievaví voči mne, keďže je to moje prvé video a ešte úplne neviem, čo robiť, aké hefty vychytať, ale určite sa to časom naučím. Takže myslím, že už aj môžeme začať. Takže ako prvý produkt vám predstavím jeden krém, ktorý mi predpísala kožná lekárka. Totiž to viete, ako sa všade hovorí, že čím menej výrážky si tlačíš, tak tým menej ich máš a je to veľká pravda. Ja som si teraz doma v Košiciach trošku výrážky povytláčala a hneď sa mi vyhodili nové, ale keď si ich netlačím, tak viac menej žiadne nemám. No ale keďže som sa už tak povytláčala, tak som znova začala používať tento Skinoren krém. Je na predpis, kedysi, keď som bola mladšia a mala som horšie akné, tak keď som ho začala používať, tak ma strašne štípala pokožka, takže som ho vyradila. No a teraz o pár rokov, ako sa mi tá pokožka trošku zlepšila, tak som ho začala používať iba na vyrážky znova a dávam si ho na noc, na tie väčšie výrážky, keď sú také začervenané tesne po tom, čo sa povytlačem a sú v oveľa lepšom stave. Takže možno tak do 2-3 dní, po tých 2-3 nociach, keď ho používam, tak vlastne mi výrážky zmiznú. To začervenanie samozrejme ostane, lebo to vždy ostáva aspoň na mojej pleti trochu dlhšie, ale výrážky to stiahne, tak vysuší. Keď si ho zase nanesiete vyslovene, že na celú pokožku, tak to veľmi neodporúčam, pretože naozaj vysušuje. Je to len na tie konkrétne veľké výrážky. Takže keď pôjdete ku kožnej, tak si ho kľudne teda dajte predpísať, ak vám ho ona teda dovolí. Ako som sa vrátila z dovolenky, tak som nejak prestala používať krém ako podkladový na tvár, pretože mám tu tento zázrak, o ktorom som písala minule. Je to tento olej z čiernej rastce. A ako som opálená, tak mi nevyhovujú make-upy, ktoré som mala doteraz, ale tento Fit Me odtieň 120, a to je teda vraj dosť svetlý, ale na moju pokožku je bežne aj tak tmavý, ale teraz ako som opálená, tak mi úplne vyhovuje a miešam si ho s týmto olejom. Nepoužívam žiadny podkladový krém, iba toto skvelé duo, ktoré mi teraz vyhovuje. Dám si vlastne na prsty normálne tento make-up a následne si do neho streknem 2 alebo 3 streky tohto oleja. Naniesiem si to na tvár, veľmi pekne sa mi to vstrebe a potom vlastne si ešte dám puder korektor, ale žiadny krém. A veľmi mi to vyhovuje, pretože nemám žiadne suché miesta na pokožke ani nič podobné a samozrejme sadne mi aj odtieňovo, čo som veľmi rada. Tak a nemám väčšinou rada, keď mám nejakú ťažký make-up, hrubú vrstvu make-upu na tvári, to vôbec nie, ale toto je také ľahučké, tenké a ten Fit Me vyzerá perfektne prirodzene, je to vlastne od Maybelline. Naozaj veľmi prirodzený a mne strašne vyhovuje. Takže ak budete hľadať nejaký prirodzený make-up, tak určite by som šla do tohto. Ono sa mi už aj stalo, že sa ma spýtali kamarátky, že čo to používaš, pretože naozaj sadne prilne na tú pleť, takže mne veľmi vyhovuje. Takže aby sme trošku zmenili tému tej starostlivosti o pleť, tak som momentálne mala možnosť vyskúšať novinku od Lancome, a to špirálu Grandiose. Okrem toho, že má naozaj krásne balenie, ako vidíte, takéto sklo a v tom je kvietok, tak je to naozaj jedna z najlepších maskár, akú som kedy vyskúšala. Je to kvôli tomu, že má vlastne takúto zahnutú kefku, ako vidíte, a vďaka nej sa vlastne dostanem pekne do všetkých kútov oka, môžem sa líčiť takto, potom spodné myhalnice vlastne takto, druhú stranu tiež. Kefka je takisto veľmi dobrá, určite má vplyv na moje riasy a to, ako mi vyhovujú rôzne špirály, aj to, že používam sérum na rast rias. A to
mi naozaj tie myhalnice predĺžilo, trošku zhustilo a stmavilo, takže každopádne každá maskara mi teraz robí riasy veľmi pekné a dlhé, ale táto to robí o niečo lepšie. A samozrejme je to aj tým, že je to tou kefkou, tým, že je zahnutá, tak sa mi neulíči perfektne. A nielen mne, ale aj mojej mame, ktorá mi stále túto maskaru berie a hovorí, že nechaj mi ju tu, neber si ju do Prahy, ale ja si ju samozrejme do Prahy vezmem. Keď sa teda dostane do obchodov, bude samozrejme trošku drahšia ako všetky Lancome produkty, ale kľudne by som do nej investovala, pretože ak ju budete mať možnosť vyskúšať, tak ju vyskúšajte a uvidíte, že budete veľmi, veľmi spokojné, pretože okrem krásneho balenia robí s myhalnicami naozaj to, čo sľubuje. Tak viete, koľkokrát sa vám stane, že si kúpite maskaru, pretože v reklame robí veľké boom s myhalnicami, ale v skutočnosti je samozrejme nejaká iná, ale táto maskara robí zázraky. Takže ak budete mať nejaké peniažky naviac alebo budete chcieť investovať naozaj do kvalitnej maskary, tak by som šla určite do tejto Lancome Grandiozy. Takže určite ste si všimli, že Rita Ora vlastne urobila kolekciu lakov na nechty pre rímel. Ja mám všeobecne rímel laky na nechty veľmi rada. Patria medzi moje obľúbené práve kvôli tomu, že dlho vydržia, majú skvelý šteček, s ktorým sa výborne lak na nechty nanáša a majú veľmi pekné farby a rýchlo schnú. Najviac sa mi páči z tej kolekcie, ježiš, mám tu vlasy, z tej kolekcie Rita Ora odtieň 873 Breakfast in Bed. Všeobecne na toto leto mám veľmi rada svetlomodrú baby blue farbu lakov na nechty, mám ho skoro stále, aj teraz. A je to vlastne takáto nebičkovo modrá, svetlomodrá baby blue farba, naozaj veľmi pekná, skoro taká do biela, ale na nechtoch je taká modrá, ja mám dve vrstvy plus samozrejme podlak a nadlak. A takto keď si lakujem nechty, tak mi lak vydrží takých 7 dní určite, niekedy aj 10, ale má na to vplyv aj to, že nejak extra s rukami nerobím. Napríklad viem, že mi hovorili kamarátky, že keď pracujú v obchode s pokladňou, tak samozrejme tie nechty sa im ošupu rýchlejšie, ale ja maximálne umiem nejaký tanier alebo ja neviem, keď niečo ušijem. Takže ja zase s tými rukami extra nejak nerobím, takže určite aj to má vplyv na to, že mi ten lak vydrží dlhšie. A ako som spomínala, tieto laky sú naozaj veľmi, veľmi pekné a táto farba je momentálne moja obľúbená. Takže už mám teraz po obednej pauze. Keďže som u Krsnej, tak som našla u nej takýto výborný L'Occitane krém. Som si vygooglila, ako sa to vyslovuje. Tento krém som videla na letisku v Bulharsku a veľmi sa mi páčil a doteraz netuším, prečo som si ho nekúpila. Je s vôňou čerešňových kvetov, veľmi pekne vonia a dokonca má také jemné trblietky v sebe. Ja som si ho teda dala iba na nohy, že som si to nechcela dávať ako aj na ruky, ale vonia naozaj veľmi jemne a veľmi, veľmi pekne, takže sa mi páči. A keď ho niekde uvidím, teda pôjdem si ho kúpiť v Košiciach, pretože sa mi naozaj páči. Hoci som si povedala, že sa budem natierať už iba kokosovým olejom, ale trošku zmeny nezaškodí a toto sa mi fakt páči. Tak mám pred sebou posledné dva produkty. Prvým je veľmi jemný make-up od L'Oreal, Nude Magic. Je fakt tak ľahký a vlastne to je jeho devizou, že stačí, ak si ho takto vlastne pretrepete, nanesiete na konček prsta a nanesiete si ho na tvár. Na mňa je teraz veľmi svetlý, ale je fakt úplne ľahučký. Kryje jemne. Takže keď máte dobrú pleť a naozaj stačí vám vlastne vyhľadiť jemné nedokonalosti, tak si ho kúpte. Je fakt tenučký, ľahučký, má takú vodovú textúru, že nie je to taký ten klasický hustý make-up, dokonca nie je vôbec hustý, je fakt leje sa. Takže krásne sadne na pleť, dobre sa rozotiera a je taký tenučký, ľahučký. Takže ak chcete niečo vzdušné, jednoduché, ľahké, tak si ho kľudne akože kúpte. A aj flaštička je sklenená, taká pekná, milúčka, všade sa zmestí a myslím, že
teoreticky by mohol aj dlho vydržať. No toto vám ešte neviem teda potvrdiť, keďže ho nepoužívam momentálne, ale čo som ho skúsila, tak sa mi páčil, ale tiež hlavne vtedy, keď má človek dobrú, peknú pleť. A posledným produktom je púder od Maybelline Affinimate. Jeho úlohou je, teda už podľa názvu vyplýva zmatňovať pleť. Na mne je momentálne veľmi svetlý, keďže som opálená, ako som už spomínala viackrát. Dúfam, že vám to nejde na nervy, ale mám z toho hroznú radosť. A takto si ho skúsim dať iba na prst, pretože tu momentálne nemám tú labutienku. Takže keď si ho nanesiem takto na ruku, tak naozaj je jemný, zmatňuje. Budem ho používať skôr teda v zime, v chladnejšom počasí, práve kvôli jeho svetlej farbe. Možno jedinú nevýhodu by som videla v tom, že nemá zrkadielko a tiež nemá labutienku, ktorú si teda môžete samozrejme dokúpiť, ale ja mám pri púdroch rada to zrkadielko, pretože púder nosím so sebou úplne stále a to zrkadielko používam či už na rúž alebo na kontrolu vlastne svojej pleti, takže v tomto by som videla jedinú nevýhodu, inak som s ním spokojná, vravím, že momentálne je na mňa veľmi, veľmi svetlý. Ja pevne verím, že sa vám toto video páčilo. Ja som sa snažila, samozrejme som to natáčala trošku dlhšie, pretože som si medzi tým dávala rôzne pauzy a dokonca sa mi vybil foťák raz. Takže naozaj dúfam, že sa vám to páčilo, že budete spokojní. Budem rada, keď mi napíšete vaše pripomienky, akékoľvek, či už to, že niekedy používam často jedno slovo, alebo veľa gestikulujem. To je také moje, neviem sa toho zbaviť. A naozaj napíšte mi takisto, o čom by ste chceli napríklad ďalšie video. A čo by ste vlastne chceli odo mňa ešte vidieť. Budem rada za vaše postrehy a budem si ich veľmi vážiť. Tak ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, majte sa pekne a dúfam, že sa čoskoro uvidíme v ďalšom videu.